keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. K tvojim nohám dobré veci ako vodopád. Keby som mal kráčať sám a zranený, šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Keby som ten prameň našiel náhodou, bola by to voda, čo ma drží nad vodou. Môžeš zabudnúť, stačí, kým tu si. Iba ďalej buď, nič viac nemusí. Zniesť okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci ako vodopád. Just
kyticu ti dávam pre tvoju nevestu, aby to bolo až dosť. Ďakujem. Dobre, môže byť? Pádem si. Stačí jediný, skúsme byť obaja, viny aj bez viny. Oh. Ak nie si moja, tak potom neviem, či ja si. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Cestičkou vo vlasoch prídem ti v ústrety, oh. Pesnečka o nás dvoch už nie je pre deti, oh. Všetci nám môžu závidieť, vravia, že lásky dávno nie. Všetci nám môžu závidieť, že to mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve, práve tá, ktorú mám rád. Ak nie si môj, to je to nevestu na cenu. Dávame ti. Za tisíc dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja, viny aj bez viny. Všetci nám môžu závidieť, pravia, že lásky tam nie. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve, práve tá, ktorú mám rád. Naše fontána tu bude na pořád, tak jako láska, tak jako štěstí, mít někoho rád. Mám rád,
Ma
byli Dušana Gabriela, prišli ste do Božieho chrámu, aby ste tu pred kňazom a svetkami prijali sviatosť manželstva. Je to veľká udalosť vo vašom živote, preto prichádzate v sprievode svojich príbuzných a priateľov a tešíte sa, že budete aj pred Bohom svojí. Cirkev svätá sa teší spolu s vami, veď ste jej deťmi a vašim manželským zväzkom pribudne do jej spoločenstva nová rodina. Cirkev bude prosiť svojho nebeského ženícha, aby vaše manželstvo bolo jej naozaj na radosť, vám na spásu a Bohu na česť a slávu. Všetkých vás čo najsrdečnejšie vítam. Vede na to ste povolaní v jednom tele a buďte za to vďační. Slovo Kristovo nech vo vás bohato prebýva. Múdro sa navzájom poučujte a napomínajte,
vďačným srdcom zpívajte Bohu žalmy, chválospevy a duchovné písne. A čokoľvek robíte slovom alebo skutkom, všetko robte v mene Ježíša Krista a jeho prostredníctvom vzdávajte vďaky Bohu Otcu. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Nádob, každá na dve až tri miery, ako si to vyžadovali židovské očisťovacie obrady, i prikázal Ježiš, naplňte tie nádoby vodou a naplnili ich až po okraj. Potom im Ježiš povedal, teraz načnite a zaneste starejšiemu. A oni zaniesli. Keď starejší ochutnal vodu premenenú na víno, ten totiž nevedel, kde sa vzalo, ale posluhovači, ktorí načreli vodu, to vedeli, zavolal si ženícha a vravel mu. Každý človek podáva najprv dobré víno a horšie až potom, keď sa už hostia upili. Ty si však zachoval dobré víno až doteraz. A tento div v Káne Galilejskej bol prvý, čo urobil Ježiš, a tak zjavil svoju slávu a uverili v neho jeho učeníci. Počuli sme slovo Pánovo. Milí Dušana Gabriela, milí rodičia, milí svadobní hostia. Dejiny zaznamenali rôzne dobové skutočnosti, ktoré sú zaznačené v rozličných archívoch, spomienkách a knihách. A kroniky významných rodín nám zaznamenali aj veľkolepé svadby. Určite patrí medzi ne veľkolepá svadba Kleopatry, alebo Edith Piaf, alebo Čaktickej panely. Ale na tieto veľkolepé svadby si už dnes, tak povediac, ľudia ani už nespomenú. Dnešné časopisy však prinášajú síce rôzne informácie o svadbách kráľovských a kniežacích rodov, lebo je to niečo mimoriadne. Na tie minulé svadby sa spomína už iba sporadicky. Ale ako sme počuli v dnešnej bohoslužbe slova v Evanjeliu, predsa existuje jedna svadba, ktorá má stále ohlas už viac než 2000 rokov, a to dobrý ohlas na celom svete. Je to svadba v Káne Galilejskej. A prečo je ten veľký ohlas tejto svadby? Preto, lebo tam bol prítomný Ježiš Kristus, Syn Boží, a on zachránil nepríjemnú situáciu a zjavil svoju božskú moc a slávu. Aj vy ste pozvali Ježiša Krista na svoju svadbu ako svojho pomocníka do vášho spoločného života, aby tam priniesol skutočne lepšiu kvalitu, hodnotu pre vás spoločný život. Je ale potrebné urobiť to, čo u vás on vyzýva. Aby ste sa vzájomne milovali. Svätý Pavol apoštol v liste Korinťanom
V hymne lásky nám hovorí, tak ako Kristus miluje cirkev a seba samého vydal za ňu. Teda aj za nás, aj za vás, Dušana Gabriela, za vaše šťastné manželstvo sa Kristus obetoval na dreve kríža. A tak ako on sa obetoval za každého z nás, tak sa vy, ako manžel, musíte obetovať počas celého života za svoju manželku a manželka za svojho manžela. Aby ste to dokázali, máte na pomoc Ježiša Krista, ktorý je tu prítomný medzi nami vo sviatosti. Tam v spoločných dňoch doprajte, aby vám mohol pomáhať. Nevytlačte ho na perifériu svojho manželského života a neodložte ho ako zimný kabát po uplynutí zimného obdobia, ale vo sviatostnom živote, plnením si svojich náboženských povinností, v každodenných modlitbách a v častých svätých príjmaniach, často siahajte po ňom. Mladý autor Zrakič napísal jednu krásnu novelu. Mladí ľudia, bývalí spolužiaci, sa po dlhšom čase stretávajú. Prídu do bytu jedného z nich, kde v izbe na stene visí veľký kríž. A všetci sa pýtajú tohoto domáceho, prečo? Prečo máš ten kríž v izbe? A on hovorí, viem, poznáte ma ako ateistu. A určite ste zvedaví, prečo tu mám kríž. A on im to vysvetlil takto. Viete, môj otec sa rozviedol s mojou mamou a ja som zostal sám. Nie, aby som jej bol útechou, ale bol som jej skutočne trápením svojim životom. Neustále som jej opakoval, ty si na vine, že od nás otec odišiel. Mamu to zjavene nesmierne ničilo. A ja som sa tomu tešil. Mama potom ochorela. Priviezli ju domov z nemocnice a raz ma v noci zavolala a povedala. Vieš, otca som mala nesmierne rada. Bol ten najlepší a najkrajší študent na fakulte. Vydala som sa za neho a aj počas vysokoškolského štúdia som cítila sa povolaná byť k materstvu. On nechcel od dieťaťa ani počuť. Skrývala som ťa pod srdcom až do chvíle, keď ťa už nebolo možné odstrániť. Bolo z toho zle. Otec ti už dopredu pripravil miesto v detskom domove. Len preto, že si bol chlapec a veľmi veľa si neplakal, si mohol zostať doma. A tu sa mama rozkašľala a zasypela. Priniesli, prosím, nejaký kríž. Doma sme žiadny kríž nemali. Otec to nedovolil a ja som bol zo zásady tiež proti. Preto som bežal k susedom a poprosil som ich o kríž, ktorý visel na stene a doniesol som ho matke. Privinula si ho na pery a boskávala. A s perami na určenom pánovi zomrel. Ten kríž je tu. A to, čo som ja hľadal vo filozofii, vo vede, som nenašiel. Ale až cez slzy svojej matky som našiel kríž. Nikdy ho neodložil z izby, ale ani zo svojho života. Milí Dušana Gabriela, po tomto sviatostnom obrade si aj vy poniesiete do svojho novovytvoreného domova posvetený Kristov kríž, na ktorý zložíte manželskú prísahu. Neodložte ho zo svojho domova, ale ani zo svojho života. V ňom vždy nájdete silu a pomoc na prekonanie ťažkostí, ktoré vám život postaví do cesty. On vám dá pomoc v slabostiach a dá vám aj účasť na pravom šťastí, na tom šťastí, ktoré vám všetci tu prítomní dnešný deň z celého srdca želám. A tá láska, ktorá horí vo vašich srdciach, tá láska nech duch
mě v nastávajících rokoch vo velkou fatru. Abyste skutočně touto láskou naplnění dokázali prísť aj po 25, aj po 50 rokoch spoločného života vzdať ďaký Bohu spolu s tými, ktorými Boh vaše manželstvo požehná. Dušana Gabriela, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo, teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupom cirkvi a pred cirkevnou obcou sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Dušana Gabriela, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a podľa zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Dušan, beriete si Gabrielu za svoju manželku? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že jej budete verný manželom a že ju nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Gabriela, beriete si Dušana za svojho manžela? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že mu budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Tak mi Pán Boh pomáhaj. Teraz by som si prosil vaše sľubné prstenie. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Tieto požehnané prstenie sú znakom Vašej lásky a vernosti. Noste ich až do smrti. Gabriela, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. Gabriela, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. V mene Otca i Syna Ducha Svätého. V
Dušan, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. Dušan, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Bratia a sestry, teraz sa modlíme spoločne k nebeskému Otcovi za týchto novomanželov i za posvetenie našich rodín a na jednotlivé prosby spoločne odpovedajme všetci. Prosíme ťa, vyslyš nás, aby v cirkvi bolo viac vždy svätých rodín, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás, aby v našich srdciach vládla láska, v rodinách svornosť a na celom svete pokoj, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás. Aby naši otcovia a matky boli prvými svedkami viery pre svoje deti, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás. Aby títo novomanželia posilňovali svoj manželský zväzok modlitbou, sebaobetovaním, prijímaním sviatosti oltárnej a čistou vzájomnou láskou, prosme Pána. Prosíme ťa, vyslyš nás. Dobrotivý Otče, Ty si pramene všetkého dobra. Preto ťa prosíme, zachovaj vo svojej milosti a láske týchto novomanželov i nás, všetkých, a daj, aby sme si navzájom pomáhali na ceste ku svetosti života skrze Krista nášho Pána. Amen. Teraz všetci spoločne prosíme všemohúceho Boha za jeho požehnanie a milosť pre týchto novomanželov tou modlitbou, ktorú nás naučil Ježiš Kristus. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého. Amen. Svätý Otče, Tvorca celého sveta, Ty si muža i ženu stvoril na svoj obraz a ich zväzok si zahrnul svojim požehnaním. Pokorne ťa prosíme za túto novú manželku, ktorá sa dnes sviatostným manželstvom spája so svojím mužom, aby si ju štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostúpi na ňu aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne obdarúvali láskou, a ich deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti nech ťa chvália, v žiali nech ťa hľadajú. V námahách nech majú útechu, že si s nimi a že im chceš pomôcť. V trápeniach nech cítia, že stojíš pri nich a chceš im ich zmierniť. Nech sa zúčastňujú na bohoslužbách cirkvi a vo svete nech svedčia o tebe. A po šťastnej starobe nech sa stretnú so svojimi drahými v nebeskom kráľovstve skrze Krista nášho Pána. Pán s vámi, nech vám udelí svoju radosť a na deťoch nech vás požehná všemohúci Boh Otec. Nech milostivo stojí pri vás v šťastí i v nešťastí jednorodený Syn Boží. Nech do vašich srdc ustavične vlíva svoju lásku Duch Svätý. Aj vás všetkých tu prítomných nech žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.
Thank you.
Thank you.
sogno all'orizzonte ma cambia parole. Sì, lo so che non c'è luce come stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, con me, sì. Le finestre mostrar tutto il mio cuore che è acceso. Chiudi dentro me la luce che ho incontrato per strada. Sogno all'orizzonte manca le parole. Io sì lo so che sei con me. Thank you.
Svadobčania a hostia milí, rád by som, aby sme pripili na našich mladomanželov do jej spoločného života a zaželať im veľa zdravia, šťastia a lásky. A lásky, samozrejme však. Ďakujem. Na zdravie, všetko dobré. Na zdravie mladomanželom. A živo, živo. Thank you.
راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی، نزدیک من نیا تو. برو برو دلم تو رو، تو رو نمیخواد دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه، دیگه هست دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم تو رو، تو رو نمیخواد دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه، دیگه هست دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. تو بودم از دستت خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی، دلم اصلا تو را دیگه نمیخواد. روزی بود عاشق تو بودم از دستت، تو خیلی راضی بودم، اما تو بد شیطونی کردی، نزدیک من نیا تو. برو برو دلم تو رو، تو رو نمیخواد دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه، دیگه هست دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه، دیگه هست دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه، دیگه هست دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم تو رو، تو رو نمیخواد دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم جای دیگه، دیگه هست دیگه، دیگه نمیخوام ببینمت. برو برو دلم تو رو، تو رو نمیخواد. برو برو دلم جای دیگه، دیگه هست. Thank you.
telo s telom súhlasí. Modlitba pre dva hlasy, ver mi, nás iné nespasí. Len láska na zlé časy. Krásne je všetko neznáme. Amen.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Oh,
Beni orta yerinden çatlatıyor. Ağzımda sakızı şişirip şişirip arsız arsız patlatıyor. Belki de bu yüzden vuruldum, sahibin olamadım ya. Sarma erkek, niye seni şımarık, değişti mi bu dünya? Çekmiş kaşına gözüne sürme, dudaklar kıpkırmızı kırtıyor. Bir de karşıma geçmiş utanması ya, inadıma inadıma sırıtıyor. Biz böyle mi gördük babamızdan, hele güne rezil oldum. Yeni adet gelmiş, eski köye bak, dostlar mahvoldu. Seni gidip de kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü belam yakalarsam. Seni gidip de kıran, yılanı deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü. Amore de va cocina
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
hrajeme a Dub nevestu, takže všetci ideme na tančí parket. Poďme všetci. Dneska mi tu svatbičku hrajeme. Šajna-da-da-da, všetci ľudia se zvratujú. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Shaila,
Y de lo que quiero.
Shine in the dark.
Thank you.
deti neplakali. Thank you.